Ale musíme skúpiť minerálku dole. To nevystí mi to už. Máš to? Či ešte? Musíme skúpiť. Čo? Jo, pochopí. Skúsala to nič, no? Už môže, ja som mohli úplne. Škoda, že tu moja spoločiteľ. Nemám pušky ako voda. Tak obáľam nikde nevodu. Má tu niečo na pretelečení? Veľa šťastia, sa ešte napijem. Nie? Smernie to. Już tu. Jakie piękne bolki. Już ma taki propozycji jako ja. Ale ja chcę musím. Máte niečo na prezlečenie? No, już keď porušky nechceš, ja mu invitujem. Mám, také bolky. A to je?